Vítam vás pri ďalšom videu z našeho magazínu a tentokrát máme opäť pre vás pripravenú takú malú, ale za to veľmi užitočnú radu. Určite sa už mnohým z vás stal ten najväčší problém, čo môže fotograf mať, a to je, že odfotíte fotografiu a pri vytlačení zistíte, že farby vám absolútne nesedia. A práve preto existuje takýto maličký zázrak, ktorý sa volá kalibrácia monitoru. A je to presne preto, že vy fotografiu dostanete do svojho počítača, kde máte farby správne a reálne, a následne, keď to dáte do tlačiarne, tak tlačiar má zase svoju kalibráciu tlačiarne, aby tie farby 100% sedeli s tým, čo ste mu odovzdali. Funguje to teda veľmi jednoducho. Máme tu takú maličkú sondičku, ktorú keď si vyberieme, tak máme tu takúto malú sondru. Toto je konkrétne Spider 4 Elite, ale samozrejme existuje rôzne variácie od iných výrobcov, prípadne iné modelové rady. Toto je elitka, ktorá je najvyššia rada, máte k nej aj takýto maličký stojanček. Je to vlastne na uchytenie k notebooku alebo k monitoru. Je to preto, že jedna vec, máte senzor, ktorý vám sníma zozadu, ale táto najvyššia rada má ďalší senzor, ktorý sníma spredu. Kalibráciu totiž robíte priamo na konkrétne osvetlenie. To znamená, keď pracujem u seba v štúdiu, mal by som si nakalibrovať monitor priamo na štúdiu. Ako náhle by som si notebook preniesol do pracovne, mal by som kalibráciu robiť ešte raz. Je to o tom, že na ten monitor zrazu dopadá iné množstvo svetla, ale hlavne iná farba toho svetla. Preto táto najvyššia rada má ďalší snímač tu vpredu, ktorý vám oznámi, že svetlo, ktoré nameral počas merania, sa nezhoduje s tým, ktoré máte aktuálne. A jednoducho vás vyzve k tomu, aby ste kalibráciu urobili ešte raz. Poďme si to teda celé prebehnúť a zistiť, ako to funguje. Máme tu na priložené DVDčko s inštalačným softverom. Pokiaľ náhodou nemáte mechaniku, dá sa stiahnuť normálne na ich stránke datacolor.com. Keďže mechaniku ja na počítači nemám, tak som si to stiahol a poďme si to nainštalovať. Samotná inštalácia je pomerne jednoduchá, je úplne klasická, ako na každom inom softveri. Vypýta si od vás hesla a potom už beží samostatná inštalácia. Tak, keď to máme nainštalované celé, jednoducho nám to zbehne. Ako si môžete všimnúť, tu na hore sa mi objavila ďalšia ikonka, ktorá je veľmi podobná vlastne tej sonde. Je to taký, nazvime to trojuholník. Na ňo keď klikneme a dáme Launch Spider 4 Elite, to znamená, nabehne nám program, tak sa mi otvorí ďalší program. Hneď na začiatku sa ma vypýta, aby som zapojil USBčko. Čo si musíte dávať veľký pozor, USBčko sa dáva priamo do počítača. Nechoďte cez žiadne redukcie, lebo môže tam dojsť nejakému oneskoreniu alebo niečo podobné. Aj samostatný program sa vás ešte raz spýta, či je naozaj priamo pripojený do USB portu počítača. Musíte teraz ešte zadať svoj serial number, ktorý je na zadnej strane DVDčka, alebo pokiaľ už ste zaregistrovaní, tak zadávate už iba svoje číslo, ktoré ste dostali mailom. Takže ja opíšem to moje. A v momente, ako som ho opísal, tak už mi nabehol ďalšie okno, kde už sa máme sprievodcu. Samostatný program sa vás opýta, či ste mali rozohriatý displej, to znamená, bežal aspoň pol hodinu, odkliknem, že áno. Či mám stále svetlo, ktoré mi dopadá na monitor, odkliknem, že áno. A mám pripnutý Spidera, to znamená malú kalibračnú sondičku. Keď toto všetko prebehne, môžeme si dať Next. A máme teraz na výber, či máme LCDčko, CRTčko, laptop alebo projektor. Keďže to robíme na tomto, dávame si, že som na laptope, dám zase Next. A teraz je tu vlastne jedna z veľkých vecí. Je tu Full Calibration of Your Display. Pýta sa vás to na gamu, White Point a Brightness. Gamu je Recommended 2,2. Je to nejaká hodnota, ktorú odporúčajú. Samozrejme, každý z výrobca má inú. Čo som si zisťoval, tak naozaj na Macové notebooky odporúčajú 2,2, na iMacy napríklad je to 2,1.
ale to nájdete na internete a samozrejme program vám automaticky dá, ktorý je odporúčaný. Takisto white point, to znamená, ako máte hodnotu bielej, ja si nechávam na 6500 kelvinoch. A brightness nedávam natívnu, ale dávam 100 lumenov. Pokiaľ by som náhodou potreboval vykalibrovať monitor, že sedím niekde vonku, kde je veľa svetla, tak ho dám čo najvyššie, to znamená, nechám to na tých 180. Pokiaľ by som náhodou bol v nejakej extrémne tmavej miestnosti, že by som mal zatemnené, tak by som to možno stiahol na nejakých 80. Tých 100 lumenov osobne odporúčam asi najviac, aj čo som sa pýtal na rôznych fórach, tak je to to, kam vlastne všetci ma nasmerovali. Teraz nám vybehlo ďalšia vlastne vec. Je to, že sem dajte Spidera. Funguje to tak, že máme tu na druhej strane závažie, to prehodíme z zadnej strany monitoru a doštelujeme ho tak, aby nám to sadlo plus minus presne. Odporúčam trošku ten displej dať dozadu, lebo kebyže ho máte kolmo, môže vám tam ísť malička štrbinka, kde bude presahovať svetlo a tým pádom to nemusíte mať správne namerané. A teraz jediné, čo nám stačí, je dať next a už behne samostatná kalibrácia. Ako vidíte, naprúto začalo na bielej, kde sa mi snaží namerať 100% bielu a samozrejme aj moju svetelnosť. To isté mi robí teraz na čiernej a za chvíľu by mal vypísať, či mám nastavený správny jas. Tak, už nám konečne nameral správny white point a teraz skúša rôzne úpravy. Ako vidíte sami, menia sa tam tie hodnoty a skúša nájsť tú, ktorá mu sedí konkrétne zo svojho softveru, aby tie isté dáta dostal vlastne na snímač a podľa toho nám trošku upravuje kolorometriu. Tak, teraz mi vypísal vlastne, že chcem mať 100 kandel na meter štvorcový, ale akurát mám 300, to znamená, musím znižiť svoj jas a jednoducho dám teraz update, aby mi to prepočítal na novo. Taktiež máte adjust the brightness control with the current value is within 4% of the target value. To znamená, stačne sa držať približne tých 4%. Toto sme trošku netrafili, dáme ešte raz. A v pravo hore vidíme, že máme 115, takže skúsime to jedno znížiť. A mali by sme sa dostať za chvíľu na správnu hodnotu. Tak, takže dostali sme sa na 93, takže to bude mať trošilinku tmavšie, ale to mi v zásade nevadí. Je to plus minus tých pár percent. Takže keď som spokojný, dám continue. A teraz jednoducho počkám, kým sa mi to celé premeria a približne za 20-30 minút som naspäť a mám krásne vykalibrovaný monitor. Tak, po pomaly pol hodine sa nám domeral display a môžeme si všimnúť, že tu máme napísané measuring complete, please remove your spider and click finish. Takže spidera presunieme, dáme ho do stojančeku, aby mohol merať svetlo ďalej. Dáme finishnuté. A teraz jediné, čo musíme urobiť, je uložiť si náš nový profil a nastaviť si, kedy nám to má zase pripomenúť. Osobne si dávam pripomienku na jeden týždeň, aby som si to naozaj pravidelne prekalibroval. Takže dáme si to uložiť. Máme uložené a môžeme dať next. Teraz tu máme nastavenie, máme tu nejaké obrázky, aby sme videli, aké to predtým za tým. Keď tu máme Spider Tune, tak si to môžeme ešte trošku poposúvať. Osobne tomuto sa vyhnite. A teraz si môžeme pozrieť, takto to vyzerá po kalibrácii. A takto to vyzeralo pred kalibráciou. Ako vidíte, naozaj ten posun v tých farbách bol výrazný. A myslím si, že konečne budem aj ja správne vidieť všetky fotografie. Taktiež môžeme tu vidieť, že tu máme grafy. Tento monitor má pokrytie 97% sRGBčka. Môžem si tu preklikať NTSCčko, Adobe RGBčko. A samozrejme, môžeme si zobráciť celé info. Myslím, že toto je pre každého úplne zbytočné, takže jediné, čo sa vám stačí dať už teraz vypnúť. A automaticky mi tu ostáva svietiť táto kontrolka. Ako náhle by sa mi zmenilo osvetlenie, táto kontrolka sa rozsvieti na červeno. Znamená to, že monitor treba prekalibrovať. To znamená, keď sa mi rozsvieti na červeno, buď mi uplynula doba, alebo pokiaľ máte najvyššiu verziu, tak vám hlási, že osvetlenie, na ktorom to bolo namerané, nie je identické a treba urobiť na novo kalibráciu.
pokiaľ nevlastníte túto kalibračnú sondu a iba si ju požičiavate, rátajte s tým, že v momente, ako to vyťahnem, tak pri ďalšom reštarte počítača alebo po pár minútach sa mi tá kalibrácia zmení na takú žltú až oranžovú. Je to o tom, že on nevie nasnímať tie správne dáta a tým pádom vám vypisuje, že neviem, či som správny, ale snaď hej. Taktiež po dvoch týždňoch vám približne vyskočí kolónka, že to potrebujete prekalibrovať. Prečo je teda dôležitá tá kalibrácia? Ako vidíte, keď sme pozerali to porovnávanie tých farieb, predtým mi ťahali trošku do červená, teraz by mali byť správne vyvážené. A tým pádom mám istotu, že to, čo ja vidím na mojom počítači, tak takisto to uvidí aj tlačiar a takisto to bude aj vytlačené. Samozrejme je problém, pokiaľ dozdávate fotografie na USBčku, na DVDčkách a podobne, že väčšina ľudí má nevykalibrované počítače. Pokiaľ sa vám to náhodou stane, tak odporúčam urobiť takú maličkú vec. Dať si do Google, že calibration chart. Kliknete si na obrázky. A napríklad môžeme si zobraziť niečo takéto. A tu na vidíte, že máte od bielej do čiernej a takisto tu na máte aj celé RGBčko. To znamená, máte čiernu až si tú červenú, zelenú a modrú. Mali by ste bez problémov vidieť prechody medzi týmito jednotlivými stupňami. Pokiaľ ich nevidíte, 100% tú kalibráciu potrebujete urobiť. Nájdete si to veľmi jednoducho na Google. Pokiaľ by náhodou aj niekomu, komu rozdávate fotografie, vám vravel, že je to napríklad moc svetlé, moc tmavé, pošlite mu obrázok a okamžite budete vedieť, na čom ste. Kalibrácia je jedna naozaj z najdôležitejších vecí, lebo predsa len odfotíte si fotografiu, vy sa s ňou vyhráte v počítači a potom ju dáte tlačerovi a zistíte, že tá fotografia vlastne vôbec nemá také farby, je podexponovaná alebo predexponovaná a už tým veľa neurobíte. Takže myslím si, že investovať nejakých 100 alebo 200 eur do kalibračnej sondy, ktorú máte 100% tú istotu, že to, čo upravujete, je naozaj to, čo reálne budete tlačiť alebo dostanete von, si myslím, že je naozaj pomerne zanedbateľná hodnota vzhľadom na to, koľko stojí celá fotografická technika. Dúfam, že vám toto video pomohlo a vidíme sa pri ďalšom videu z našej kategórie Dobrých rád.